každého sedadla musí byť vidno na trávnik, trávnik musí byť v špičkovej kondícii. O tých prevádzkových nákladoch, ktoré sú teda 700 000 ročne, kto to teda bude financovať? Celková kapacita štadióna je tesne pod 6,5 000 divákov. Aby sa na nejakom štadióne mohlo odohrať naozaj špičkové, high-tech, vysokokvalitné medzinárodné podujatie. Milí poslucháči, vážení diváci, ja vás vítam pri 3. epizóde série Férové News. Moje meno je Terez a našim hostom je dneska pán primátor František Oľha a našou témou dneska bude nový futbalový štadión. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máte? Fantasticky. Téma vám sedí? Stále. Môže byť? Tak téma, ktorou žijem už rok a pol, skoro druhý rok, takže určite áno. Tak teda prejdeme hneď na takú trošku minulosť. Ako na vás v minulosti, keď ste bol stredoškolák, vysokoškolák, pôsobil futbalový štadión alebo celkovo futbal v meste Prešov? Ja som bol cyklista, manželka je hádzanárka a hrozne rád som mal aj hádzanú, aj cyklistiku, samozrejme aj k futbalu ma to trošku ťahalo skrze rodinu. Keď už som bol na vysokej škole, tak dokonca bolo obdobie, kedy naša rodinná spoločnosť, alebo aj po vysokej škole takto, naša rodinná spoločnosť bola dokonca spolumajiteľom futbalového klubu Tatran Prešov a otec bol výkonným riaditeľom Tatranu Prešov, takže spomienky na futbal, manažovanie futbalu, stará futbalová tribúna a celkovo chod futbalu v Prešove sme mali v rodine. Dokonca si spomínam, že ešte aj dokonca pred rokom 1989 sa veľkou časťou na financovaní futbalu podielali duklianske tlačiarne, v ktorých ocko pracoval ako technický námestník a vedúci investičnej výstavby, takže nejaké spomienky sú na to, ako sa ťahala infraštruktúra, aby bolo vôbec umelé osvetlenie v 80. a 90. rokoch na štadióne. Tých spomienok na futbal je naozaj strašne veľa. Tak teda futbal je veľkou súčasťou, ja si myslím, minulosti Prešova, ale teda keď sa pozrieme teda na súčasnosť, aký je podľa vás teda momentálny stav, akom sa štadión náš nachádza? Tak momentálne dnes som tam bol na kontrolu, pozrieť si to a hlavne dnes tam bola firma, ktorá dokončuje inštaláciu a sprevádzkovanie, hlavne sprevádzkovanie a zaškoľovanie informačných systémov a serverov a audio-video mixov, takže taká zaujímavá dnes bola návšteva. Štadión je v kolaudačnom konaní, je pripravený na inštaláciu nábytkov, v podstate v prízemí v šatniach sa už inštalujú nábytky, takže verím, že 17. apríla budeme mať skolaudovaný štadión a následne 3. mája budeme hrať otvárací zápas. No na toto som sa presne chcela spýtať, teda či to stíhate do tých majstrovstiev. Do majstrovstiev určite, ale predtým ešte je potrebné povedať, že musíme jednak prejsť certifikáciou Slovenského futbalového zväzu, certifikáciou UEFA, čiže Slovenský futbalový zväz nás musí certifikovať na kategórie štadiónov určených pre Slovenskú ligu a teda celkovo slovenské súťaže a UEFA nás bude certifikovať na štadión kategórie UEFA 3. Treba však povedať, že Prešovský štadión jediný dôvod, prečo nebude mať certifikáciu vyššiu, ako napríklad Košice, UEFA 4 je menší počet sedadiel na tribunách BCD, ale hlavná budova, skyboxy, zázemie, infraštruktúra je v tej vyššej kategórii, takže je to štadión, ktorý spĺňa prísne nároky UEFA 4, ale kvôli kapacite dostane certifikáciu UEFA 3. No ono to dokončenie bolo aj celkom tak, je teda oneskorené. Prečo je to tak? No tak my sme garantovali 18 mesiacov a oneskorili sme sa o 2 mesiace, takže pri tak veľkej stavbe si myslím, že sme išli v celku dobrom tempe. V podstate naozaj len pár mesiacov sa meškalo
so samotným ukončením stavby. Tie dôvody boli rôzne od toho, že technická mapa mesta obsahovala úplne iné údaje o uložení napríklad vysokonapäťových káblov. Čiže niektoré veci nás naozaj zdržiavali. Treba povedať, že aj to, že je to výnimočná stavba z hľadiska toho, ako naši zamestnanci tam fungovali preto, lebo v podstate je to projektová dokumentácia, ktorá má už proste viac ako 10 rokov a v tom čase tie požiadavky na futbalové štadióny boli iné, ako sú dnešné moderné požiadavky, takže my sme aj za jazdy niektoré veci preprojektovali. Akože náročná stavba a treba povedať, že som veľmi rád a som doslova až hrdý na zamestnancov mesta, že stavba nebola ani výrazne predražená. V podstate dodržali sme rozpočet a tých nejakých 15-16% navyše sú len naozaj kvalitnejšie prvky, ktoré sme inštalovali a nové prvky, ktoré sú potrebné na to, aby sa mohli odohrať majstrovstvá Európy a predĺženie termínu o 2 mesiace s tým, že oproti pôvodnému projektu, ktorý bol robený na štandard UEFA 3, nie na majstrovstvá Európy, tak aj to predĺženie termínov zodpovedá tomu, koľko vecí je tam navyše oproti pôvodnému projektu. Ono taká stavba štadiónu je teda asi dosť taká vysoká finančná nejaká pálka. Z čoho bol tento projekt nejak podporovaný alebo zdroj toho financovania? No, nie je to len veľká suma finančná, ale treba povedať, že je to aj komplikovaná stavba, takže keď si zoberieme, ani neviem vôbec, či niekde v strednej Európe alebo široko ďaleko niekto dokázal postaviť tak veľkú stavbu za tak krátky čas. A čo sa týka financií, bavíme sa o sume niekde okolo 23 až 25 miliónov. A to znamená, že za tých 18 mesiacov sme každý mesiac potrebovali preinvestovať 1,6 milióna zhruba, čo je teda obrovský investičný náklad. Čo sa týka financovania, tak mesto Prešov do tohto projektu vstupovalo s tým úplne na začiatku, keď ešte sa nehovorilo o peniazoch, že mesto Prešov vysporiadalo pozemky pod štadiónom, kedy sme nejakých asi 700 000 eur vyplatili vlastníkovi starej tribúny za to, že nám odstúpil tie pozemky, na ktorých stojí nový štadión. A mesto Prešov do celého projektu vložilo naozaj všetky pozemky v okolí. Následne sa po stavebnom povolení roky sme sa naťahovali, koľko bude mať miest, podzemné parkovisko nie. Čiže v meste vznikol chaos, trvalo to niekoľko rokov, no a posledná varianta je tá, čo stojí. A financovanie je štvorzdrojové, čiže zhruba 2 milióna eur sú finančné zdroje Prešovského samosprávneho kraja, 2,4 milióna Slovenský futbalový zväz, necelých 5 miliónov Fond na podporu športu. Tu treba povedať, že Fond na podporu športu tieto prostriedky mal vďaka tomu, že Slovenský futbalový zväz pozastavil niektoré aktivity na národných tréningových centrách a došlo k dohode. No a najväčšou sumou, ktorá doplňala celý tento rozpočet, čo je viac ako 11 miliónov eur, prispieva mesto Prešov. Takže celkový vklad mesta Prešov, keď rátame aj pozemky, vysporiadávania pozemkov a všetko dookola, tak je niekde na úrovni možno až do 15 miliónov eur. A darí sa teda mesto Prešov držať sa v nejakých takých tých finančných mantineloch, alebo budete možno ešte v nejakej blízkej budúcnosti žiadať možno nejaké dotácie, prípadne úvery na to? My sme na výstavbu štadióna čerpali úver v minulom roku, ani nie, že na výstavbu štadióna, ale my sme v minulom a v predminulom roku veľmi výrazne znižovali zadlženie mesta, čo nám otvorilo finančné prostriedky a zároveň investičné aktivity v minulom roku sme čerpali z úveru. Takže my sme dokázali ako súčasné vedenie a aj poslanecký zbor, možno aj na úkor trošku kvality, ja neviem, možno intenzity kosenia, možno niektoré diery na cestách nie sú opravené úplne tak, ako by som si ja predstavoval. Zas nie je to oveľa horšie, ako to bolo v minulosti. Povedal by som, že aj napriek tomu je to ešte lepšie ako v minulosti, ale stále to nie je dokonalé. Lenže tých peňazí sme mali relatívne málo, takže my sme tie prostriedky skumulovali
na jednom účte, ktorý sme potom použili na financovanie stavby. Takže dnes máme kompletne zabezpečené financovanie, máme všetko v rozpočte, mesto nie je v predĺžení, všetky faktúry boli zaplatené na čas, takže myslím si, že bol to veľký úspech, že mesto Prešov dokázalo za 2 roky nahromadiť finančné prostriedky v tak obrovskej výške na to, že prispievalo sumou viac ako 12 miliónov eur do celého projektu. Naozaj je to veľmi ťažké aj poslancov presviečať, že nebude úplne všade nejaké parkovisko, nebude chodník, ale na konci dňa ten konsenzus, že je pre mesto Prešov futbalový štadión dôležitý, zavážil nad všetkými ostatnými argumentmi. Ako ste spomínali tie podmienky toho UEFA na tie medzinárodné zápasy, čo všetko musí ten štadión teda spĺňať, tie nejaké základné kritériá, čo tam patrí? Tak do štandardov UEFA patria, na tú UEFA 3, tak patria bežné postupy, čo sa týka pohybu hráčov, certifikované osvetlenie štadióna, vstupné turnikety, objednávacie systémy, takže také tie moderné. Tým, že prišli aj majstrovstvá Európy do celého toho procesu výstavby a náš záväzok odohrať tam niektoré zápasy majstrovstiev Európy vo futbale, tak pribudli nám vysokovýkonné kamerové systémy, elektronické systémy ochrany, zvýšená protipožiarna odolnosť budovy, pribudli nám tam systémy, ktoré pomocou aj umelej inteligencie, aj dohľadového systému vyhľadávajú ľudí, prišli nám tam biometrické identifikátory pri vstupe na štadión, takže lístky budú predávané s tým, že budú aj biometrické údaje snímané, či naozaj na štadión ide človek, ktorý si kúpil lístok. Takže naozaj ideme nad rámec toho, ale ten základný štandard už je veľmi vysoký, takže z každého sedadla musí byť vidno na trávnik musí byť v špičkovej kondícii, takže tá certifikácia bude prebiehať tak, že sa bude hodnotiť kvalita trávnika, hustota trávnika, intenzita osvetlenia, farebnosť osvetlenia, bude sa hodnotiť skreslenie pri prenosoch vo Full HD a v 8K TV, ktoré budú už súčasťou majstrovstiev Európy, či pri zapnutí umelého osvetlenia nedôjde ku skresleniu farieb niektorých, takže naozaj ten proces certifikácie je vážny. A ešte je dôležité to, že sa hlavne hodnotí pohyb hráčov, hostí, novinárov, oddelenie, hodnotí sa, kde budú umiestnení, rozhodcovia, aby neboli ovplyvňovaní, dopingová miestnosť musí byť oddelená, aby bola istota, že vieme zabezpečiť, že tie vzorky, ktoré budú odobrané, nebude možné nimi manipulovať. Takže s majstrovstvami Európy prišla strašné kvantum požiadaviek, ktoré sme museli dodatočne plniť a oddeľovať tie toky pohybu ľudí, hráčov a toho stafu, ktorý tam bude. Je absolútne nežiaduce, aby novinár sa stretol niekde s nejakým hráčom mimo vyhradených miest. Hráč nesmie újsť zase z futbalového štadióna bez toho, aby neprešiel okolo novinárov, ktorí by si ho mohli vyžiadať na rozhovor. Takže také nejaké zvláštnosti, ktoré nás pri začiatku výstavby ani nenapadli, ale ktoré sú bežne už v UEFA a vo svetových high-tech štadiónoch bežne zaužívané, ktoré sme potrebovali si nastaviť. No a to je dôležité povedať, že my ten štadión ešte sme ani nepoužívali. My ani nevieme ho, možno sa to povie tak, že smiešne, že používať štadión, ako sa dá budova používať. Ale naozaj my musíme vedieť presne, ktoré tlačítko, čo znamená, ak by došlo požiaru, kde sa spúšťajú sirény, ktoré sektory. Museli sme kvôli prísnym bezpečnostným opatreniam oddeľovať audiosignály a reproduktory na štadióne, vytvárať samostatné akustické zóny, kde v jednej zóne vieme povedať vychoďte doľava, ale v inej už tie reproduktory dokážu nezávisle od toho s veľmi vysokou zrozumiteľnosťou hovoriť vychoďte doprava, čiže napríklad budeme merať aj akustickú zrozumiteľnosť bezpečnostných signálov, ktoré pôjdu z reproduktorov v rôznych jazykoch. To sú
veci, ktoré sú pre mňa, aj keď som dosť technicky založený, ale stále sú pre mňa dosť sci-fi, ako podrobne UEFA a FIFA majú spracované všetky postupy a manuály na to, aby sa na nejakom štadióne mohlo odohrať naozaj špičkové, high-tech, vysokokvalitné medzinárodné podujatie. A keď chceme teda našim posluchačom možno trošku priblížiť to také zázemie toho štadióna, bude obsahovať štadión možno nejaké VIP zóny, nejaké fan zóny, možno nejaké tréningové priestory alebo niečo podobné? Tak áno, toto je naozaj moderný štadión. Jedinú nevýhodu, ktorú má, je, že nemá priamo súčasťou toho štadiónu a areálu, nie sú tréningové ihriská, ale v blízkosti na Jazdeckej ulici máme tréningové centrum mládeže, v podstate futbalovú akadémiu, kde je kvalitný trávnik a kvalitné podmienky, takže futbalisti to majú len kúsoček po ulici, po Čapajovej ulici, ktorá už len chvíľku má názov Čapajevova, alebo bude sa meniť názov ulice, ale tak sa dostanú na ten tréningový. Čo sa týka hlavnej budovy, súčasťou hlavnej budovy je maličká kaviarnička, nejaký fanshop, vstupný areál, potom je vstup a výťahy a recepcia pre hotelovú časť. Je tam maličká hotelová časť, ktorá má samostatné vstupy, samostatné oddelené procesy pohybu hotelových hostí. Potom tam máme na najvyššom poschodí skyboxy, 8 skyboxov, veľké a menšie, čiže pre 12 a pre 8 ľudí. Je tam réžia, miestnosť pre bezpečnostné zložky, miestnosť pre televízne prenosy, komentatorské stanovištia. Potom je správcovská časť pre manažment futbalového klubu. Pod tým o poschodie nižšie sa nachádzajú 2 poschodia VIP priestorov a VIP lóží, vrátane priestorov na občerstvenie a catering, takže kapacita je 280 ľudí VIP s plným servisom, čo sa týka občerstvenia. Skyboxy majú vlastný catering, uzatvárateľné, s vlastným audiosystémom a v niektorých skyboxoch tých veľkých sú aj vlastné sociálky a kuchynky, takže naozaj špičkovo zariadené. No a na prízemí v budúcnosti bude kaplnka, šatne pre rozhodcov, šatne pre hráčov, rozcvičovne, masážne miestnosti, sauna, wellness a tribúny A plus bufety a tribúny B, C, D, to sú tie mimo hlavnú budovu, tak pod nimi sú samozrejme plne zabezpečené toalety a priestory pre bufety v takýchto vstávkach, čiže vlastne pod tribúnami sú zabudované bufety, takže ten štadión má množstvo bufetov, množstvo priestorov, naozaj kvalitné zázemie a poskytne kvalitné aj športové podmienky na zápasy. Čiže keď som vás správne pochopila, tak 208 je kapacita iba VIP sekcie, teda? 280 je kapacita VIP sekcie, skyboxy je zhruba 100 ľudí, keď sa plne obsadia a hlavná tribúna má myslím, že 1400. Robili sa nejaké zmeny teraz, potom sa budú meniť, keď sa bude zmenšovať množstvo komentátorov a budú sa osadzovať znova späť sedadla. Takže nejaké zmeny tam sú drobné v usporiadaní. A potom BCD tribúny. Celková kapacita štadióna je tesne pod 6,5 000 divákov. A bude teda štadión slúžiť iba na zápasy, alebo plánuje možno mesto Prešov ich využiť aj na nejaké iné akcie? Každopádne plánujeme s tým, aby štadión sa využíval aj na rôzne eventy. To znamená, že určite našim cieľom je dostať na štadión možno aj koncerty a podujatia, ale chceme ho prenajímať aj na nejaké kultúrno-spoločenské, možno na nejaké reklamné futbalové zápasy, marketingové aktivity. Treba povedať, že samotné priestory tých VIP, priestory VIP a miestnosť pre tlačovky nahrávacia majú tak veľkú kapacitu, že už dnes vieme, že bude záujem o to, aby sa tam usporiadavali menšie konferencie, čiže či to budú nejaké stretnutia priemyselných komôr, či to budú stretnutia,
mesto Prešov, keď bude organizovať nejaké podujatia maličké, možno nejaké drobné konferencie, prevádzkovateľ hotela a bufetov a cateringu, si vieme predstaviť, že tam v nejakých časoch, kedy to nebude rušiť, budú prebiehať možno malé oslavy, 50-ky. Našim cieľom je dosiahnuť to, aby ten štadión bol stále používaný a prinášal prostriedky na prevádzku, nie len z toho futbalu, pretože samotná prevádzka štadióna je položka, ktorá ročne je zatiaľ narátaná niekde na úrovni možno až 700 000 eur. A ak by sme celé financovanie chceli preniesť len na futbalový klub, tak by to bolo naozaj náročné. Čiže našim cieľom je, aby bol využívaný hotel, aby sme mesto Prešov malo podiel aj na predaji v bufetoch, aj na predaji z cateringu a aby sme vedeli ten štadión prenajímať aj na reklamné účely, aj na podujatia komerčné, pretože naozaj našim cieľom nie je to, aby sme preniesli financovanie z jednej mestskej firmy na inú mestskú firmu alebo na mestský futbalový klub, ale našim cieľom je, aby sme zabezpečili priateľné financovanie prevádzky štadióna. O tých prevádzkových nákladoch, ktoré sú teda 700 000 ročne, kto to teda bude financovať? No, to je taká zapeklitá otázka, ktorá sa v podstate ukázala ako problematická už v roku 2020, čiže ešte skôr ako sme ho začali stavať, sa už viedli vášnivé diskusie o tom, kto to má financovať. A paradoxne, taký zvláštny stav nastal, že futbalový štadión, teda Futbal Tatran Arénu spoločnosť vlastnia mesto Prešov a Prešovský samosprávny kraj. Mesto Prešov tam vlastní 51%, Prešovský samosprávny kraj 49%, ale nikdy nevie mesto Prešov ako väčšinový vlastník ani hlasovať bez samosprávneho kraja, lebo v štatúte a v stanovách spoločnosti je napísané, že všetko sa prijíma minimálne 60%, čiže musíme konsenzuálne hlasovať o všetkom. Ja a pán predseda samosprávneho kraja. To je taká trochu komplikácia, ale OK, veď vieme sa stretnúť a hlasovať. Väčší problém je ten, že aj napriek tomu, že mesto dalo pozemky, dalo do toho obrovskú väčšinu peňazí, aj napriek tomu vlastníme len polovicu toho štadióna a samosprávny kraj vlastní druhú polovicu štadióna, čiže to je prvý zásadný problém. A druhý problém je, že v roku 2022 veľká skupina poslancov, hlavne za Smer, Hlas, nezaradení poslanci, medzi nimi napríklad aj poslanec, ktorý bol bývalým primátorom, hlasovali za to, že aj napriek tomu, že Prešovský samosprávny kraj vlastní polovicu štadióna, dal do toho menej peňazí ako Prešov, ale že samosprávny kraj nesmie financovať prevádzku štadióna. Takže je tu veľmi zvláštna a absolútne absurdná situácia, kedy samosprávny kraj ako vlastník štadióna nemieni financovať jeho prevádzku a tak bohužiaľ tá prevádzka zostane asi na meste Prešov, čo je absolútne nefér. Navyše je absolútne nesprávne, že v roku 2021, myslím, alebo rovno v roku 2020 bolo prijaté uznesenie, že samosprávny kraj odpredá mestu Prešov za podiel na základnom imaní svoj podiel v štadióne, lebo proste logické bolo v tom čase, že keď ho nechcete financovať a chcete dať len dotáciu, tak teda nech to mesto kúpi celé a keď má prebrať zodpovednosť za celú stavbu a jej financovanie, tak nech to si to mesto aj celé vlastní. A dodnes nebolo toto uznesenie naplnené. Opakovane mesto Prešov, samosprávny kraj, prijímali sme uznesenia, vyzývali sme predsedu samosprávneho kraja na podpis zmluvy o prevode obchodného podielu, ale neviem z akých dôvodov pán predseda samosprávneho kraja odmieta naplniť uznesenie zastupiteľstva PSK a ja neviem zrealizovať uznesenie zastupiteľstva mesta Prešov. Dokonca ako poslanec PSK neviem ani vymôcť u predsedu samosprávneho kraja, aby naplnil uznesenie samosprávneho kraja a tak situácia je taká, že mesto Prešov financuje a bude financovať do budúcna prevádzku, ale vlastní zatiaľ iba polovičku spoločnosti. Tiež je zvláštne, že vlastne ten štadión
si myslím, že plní nadregionálny účel, čiže nie je to len vec mesta Prešov, tak ako nie je vecou Popradu, že má Národné tréningové centrum, ale mesto Prešov proste zostalo v situácii, kedy nám nikto nechce pomôcť financovaním futbalového štadióna, a tak sa o to musíme postarať sami. Ja teraz trošku prejdem mimo už tejto témy financovania, keďže som na konci minulého vstupu povedala, že prejdeme trošku k tým majstrovstvám, ale teda tie majstrovstvá sú možno také, že rezonujú celkom, lebo každý má nejaké očakávania, ale teda poďme k tomu klubu Tatranu Prešov. Kedy si oni zahrajú nejaký prvý zápas na novom štadióne? Oni tie dve témy tak úzko súvisia, že sa nedajú oddeliť. To, že sme dokázali štadión postaviť za 18 mesiacov a zohnať na neho prostriedky na dofinancovanie celého štadióna, aj tých 5 miliónov z fondu na podporu športu, súviselo s tým, že sme dali prísľub, že odohrajú sa na ňom majstrovstvá Európy. Čiže prioritne náš záväzok voči partnerom, ktorými je Fond na podporu športu a štát, je naplniť ich víziu usporiadania majstrovstiev Európy vo futbale a následne štadión naozaj plnohodnotne používať pre futbalový klub. Aktuálne tým, že vlastne ten štadión je nový, trávnik je relatívne nový, má plytký koreňový systém. Ešte stále dnes, keď som bol na štadióne, po pokosení vidno, že ešte má prázdne miesta. Jednoducho nie je to úplne, že špičkový trávnik, ktorý je na ihriskách, ktoré majú 2, 3, 5 rokov. Košice už odohrali na svojom štadióne niekoľko európskych pohárov. Šachtar Donetsk tam hraje zápasy, na ktoré chodí proste veľa ľudí. Sú to špičkové trávniky overené. Tak náš štadión je taký mladíček, taký pubertiak, ktorý sa len spamätáva z toho, že má prejsť do dospelosti a plniť funkciu plnohodnotného štadióna a trávnika. Tak Slovenský futbalový zväz a UEFA nás požiadali, priam vyzvali na to, aby sme do majstrovstiev Európy sa snažili hrať iba nesúťažné zápasy, alebo ak tak zápasy, ktoré budú pod gesciou Slovenského futbalového zväzu a UEFA. Čiže ako keby UEFA nám povedala, že my sa chceme starať o ten štadión, keďže vám síce dôverujeme, vieme, že ste ho postavili, certifikujeme vám ho, ale vy dôverujte nám, že my sme tí, ktorí naozaj sa o ten štadión do majstrovstiev Európy budú starať tak, aby z toho nebola hanba nielen pre Prešov, ale pre Slovensko a pre celú komunitu, ktorá sa teší v Európe na majstrovstvá Európy. No a s tým súvisí tlak prešovských fanúšikov, pretože samozrejme, že sú nedočkaví. Ja rozumiem tomu. Je to taká paradoxná situácia, že jednak čakali 15 rokov na to, kedy sa konečne v Prešove bude hrať futbal. Posledných 10 rokov sa stále rozprávalo o štadióne a stále nebol. A keď nám už chýba tak malinko do toho prvého zápasu, tak všetci sú nervózni a chcú ten proces urýchliť, aby sa to dialo čo najskôr. My s nimi rozprávame, znova sa s nimi stretneme, snažíme sa argumentovať, máme listy, v ktorých nám UEFA priam prikazuje, že nesmieme na tom hrať ligové zápasy, ktoré by boli náročné a zaťažou obrovskou pre trávnik. Takže budeme rozprávať. Našim cieľom naozaj je výjsť všetkým partnerov v ústretí, ale najdôležitejší cieľ, čo je v tomto roku vyhrať ligu a od septembra, teda od augusta, začať hrať najvyššiu slovenskú súťaž na štadióne, ktoré si jednak najvyššia slovenská súťaž v Prešove zaslúži a jednak, ktorý si zaslúži aj najstarší futbalový klub v Prešove. Takže našim cieľom je výjsť v ústrety partnerom, ktorí nám dali značné množstvo peňazí na financovanie, výjsť v ústrety partnerom, ktorým sme sľúbili, že usporiadáme podujatie, ale samozrejme čo najskôr hrať aj ligové zápasy. Ale asi všetky požiadavky nebudeme vedieť splniť v jednom čase na jednom mieste. Takže ešte to chvíľku potrvá, ale predbežne je ten stav taký, že naozaj platí aktuálne zákaz od UEFA hrať ligové zápasy v druhej slovenskej lige
ktoré budú rozhodovať síce o postupe do najvyššej ligy, ale ten cieľ by mal byť proste vyhrať tú ligu, hoci aj v Stropkove alebo v Ličartovciach a potom sa tešiť na nový štadión a na najvyššiu ligu a nie za každú cenu len hrať prvé zápasy v Prešove. Podľa vás teda nový štadión bude pomáhať rozvoju tomu mládežníckemu klubu, pretože je veľa podľa mňa šikovných futbalistov, ktorí vyšli z Tatranu Prešov. Sama pár poznám, ktorí v zahraničí momentálne hrajú a je veľa mladých ľudí, ktorí teda možno ešte ani nehralo na tom klasickom tatranskom štadióne. Čiže podľa vás to pomôže rozvoju tým Určite mladým? Áno, jednak tá motivácia hrať na tak peknom štadióne, keď človek sa dostane do tej najvyššej súťaže, jednak samozrejme niektoré zápasy aj mládežnícke budeme hrať, ale treba povedať, že vďaka futbalovému klubu a jeho manažmentu, aj vďaka pánu Šestakovi, pánu Micheľovi a všetkým členom, ktorí tam sú, aj pán Laskovský ako predseda predstavenstva, sa v uplynulých 2 rokoch v Prešove udialo niekoľko zásadných vecí vo futbale. Nie je to len výstavba futbalového štadiónu, kde ja ako primátor som mal najväčší dosah na to a bol som takým tým tlačiteľom toho procesu, s ich pomocou výraznou, ale oni popri tom boli natoľko šikovní, že zrealizovali viacero menších projektov, aj s podporou Fondu na podporu športu, aj zo samosprávneho kraja, aj z mesta Prešov a kompletne pripravili naozaj veľmi kvalitné podmienky, šatne, zázemie, prezliekárne vo futbalovej akadémii na Jazdeckej ulici a urobili plnohodnotnú mládežnícku futbalovú akadémiu. Podarilo sa nám urobiť nové ihrisko na Prostejovskej základnej škole, takže tá infraštruktúra futbalová dnes v Prešove je na dostatočnej úrovni, aby motivovala mladých ľudí jednak hrať v kvalitných podmienkach, vo veľa kvalitnejších, ako to bolo ešte pred 3-4 rokmi a zároveň tá motivácia je dostať sa do extraligového klubu. Ja verím teda, ja som presvedčený o tom, že od septembra do tej najvyššej ligy, do prvoligového klubu a hrať na nádhernom novom štadióne pred Prešovčanmi, ktorí milujú futbal. Takže áno, určite to pomôže mládeži. Čo podľa vás tie majstrovstvá priniesú Prešovu? Majstrovstvá Európy vo futbale prinesú Prešovu jednak... Takto, oni už priniesli. Čiže priniesli takéto momentum, také po rokoch akéhosi otáľania, akéhosi odporu aj poslancov. Veď treba povedať, že poslanci mestského zastupiteľstva, ktorí boli poslanci krajského zastupiteľstva, už dokonca boli obdobia, kedy hlasovali proti samotnej výstavbe. Čiže až nelogicky tu dochádzalo ku akémusi zvláštnemu stavu. A jednak to, že to bolo tesne po voľbách, kedy sa vymenili zastupiteľstva v kraji a v meste a jednak tá vidina tých majstrovstiev Európy a to, že Slovenský futbalový zväz na to našiel prostriedky, tak vlastne to bolo také momentum. Čiže tá výstavba štadióna, nevravím, že by sa nebola udiala, ale nebola by sa udiala tak rýchlo a nebola by sa udiala v komplexicite, ktorá tam je. Čiže možno by chýbala nejaká tribúna, tak ako v Košiciach. Roky fungovalo Véčko, až dodatočne sa to celé uzavrelo. Čiže majstrovstvá Európy už dnes Prešovu priniesli veľmi rýchlo, veľmi kvalitne postavený štadión. Čiže to je taký prvý benefit, ktorý by sme si mali povedať, že tak urobme všetko preto, že keď už nám to prinieslo ten benefit, tak to urobme aj my poriadne. Druhým benefitom je samozrejme to, že do Prešova prídu nejakí návštevníci, budú tu stovky, možno tisíce zahraničných návštevníkov, odohrajú sa tu zápasy Dánsko, Holandsko, Ukrajina, naozaj kvalitné turnaje, tešia sa tu rôzni sponzori, je veľký záujem o skyboxy, je veľký záujem o VIP hostí, ktorí prídu do Prešova. Samozrejme s tým súvisí aj PR aktivity, podpora cestovného ruchu, informovanosť v zahraničí, že existuje nejaké mesto Prešov, pred každým zápasom rôzne videopozvánky, informácie, ktoré UEFA bude šíriť o meste. Každý, kto si kúpi lístok v zahraničí, rovno dostáva informáciu o oblastnej organizácii cestovného ruchu, dostáva informácie, kde sa v Prešove dá zájsť. Propagujeme cez oblastnú organizáciu cestovného ruchu, či už opálové bane, či už naše aktivity
a našich partnerov, ktorí sú v regióne. Takže za mňa je obrovský potenciál v reklame, v publicite. Aj my sme sa tak zomkli ako mesto a povedali sme si OK, tak keď už tu prídu toľko hostí, tak po dlhých rokoch opravili sme predstaničný priestor, do ktorého už netečie. Chystáme rekonštrukciu chodníkov a komunikácií od stanice až do centra. Chystáme výstavbu cyklochodníka na Volkerovej ulici. Všetko sú to veci, ktoré by sa možno boli niekde v čase a v priestore do budúcna udiali, lebo sú to potrebné investície, ale tá snaha to urobiť a hlavne tá schopnosť súčasného vedenia mesta a poslancov správne nastaviť financovanie mesta a nájsť zdroje na to, aby sme opravili väčšinu centra mesta, je úžasná. Takže prinesie nám to infraštruktúru, ktorá tu zostane ďalšie roky. Čiže komplexná oprava Björnsonovej ulice, Čapajevovej ulice, opravy parkovísk. Armáda Slovenskej republiky už chce, že už sa oni nebudú hanbiť, tak vymenia plód, urobia sa parkoviska v lokalite. Viete, je to taký ten moment, to nadšenie, také že odprezentujme sa. Jediná vec, ktorá zatiaľ vyzerá, že sa s ňou nebudeme vedieť pohnúť, je stará tribúna, tak to bude také, že celkom zlé, ak majiteľ tú stavbu neodstráni. My ako mesto sme urobili všetko preto, aby zmizla, ale to ešte budeme musieť doriešiť. Najbližšie týždne ukážu, či jedinou hanbou v celej tej lokalite zostane tribúna súkromného vlastníka, ktorý roky vedel, že ju má odstrániť. Dlhé mesiace už má teda buracie povolenie na odstránenie stavby a stále tá aktivita pri odstraňovaní stavby je tak vlažná, že už ani my sami neveríme, že tá stavba bude odstranená. Tak dúfam, že tento rozhovor bude čo najskôr vonku a že kompetentní vlastníci budovy si vstúpia do svedomia a pochopia, že nie je správne, že budú hanbou mesta Prešov a celého tohto podujatia. Keďže tu bude toľko tých fanúšikov, ako ste sám spomínal, ako sa mesto pripravuje možno na to zabezpečenie takej tej plynulej dopravy a hlavne toho parkovania? V podstate na dennej báze sú stretnutia aj práve včera, 1. 2. apríl, v Prešove bolo stretnutie aj primátorov krajských miest, z ktorých vlastne z 8 krajských miest 7 sme usporiadateľské mesta. Komunikujeme aj s 8 usporiadateľským mestom, s Dunajskou stredou. Máme pravidelné stretnutia organizačného výboru, SFZ Event, čiže Slovenský futbalový zväz Event agentúra, ktorá to organizuje, krajský dopravný inšpektorát, krajské riaditeľstvo policajného zboru, okresný dopravný inšpektorát, okresné riaditeľstvo policajného zboru, pohotovostná motorizovaná jednotka. Čiže so všetkými na dennej báze sa stretávame, koordinujeme jednotlivé kroky. Čo sa týka parkovísk, máme už projekt dopravy a výluk dopravy, dopravného značenia. Záchytné parkovisko, najväčšie záchytné parkovisko bude pri hádzanárskej hale, pri mestskej športovej hale, čiže to už je jasné. Mesto Prešov zabezpečuje kývadlovú dopravu od mestskej športovej haly do centra a cez centrum na štadión. Zabezpečujeme posilnenie dopravy zo stanice, pre tých, ktorí prídu vlakmi alebo autobusmi zo stanice ku futbalovej aréne, čiže na Sabinovskú ulicu. Aby sme zrýchlili procesy, tak do majstrovstiev Európy zavedieme na väčšine liniek, ktoré budú prichádzať ku štadiónu alebo na všetkých linkách platbu kartou v autobusoch, o ktorej sa tu rozpráva 20 rokov, tak konečne máme podpísané zmluvy, ktoré by mali viesť k tomu, že do mesiaca by sme chceli testovať platbu kartou za cestovné lístky v autobusoch, aby to bolo naozaj pre turistov veľmi pohodlné a komfortné. No a budeme pripravovať nejaké eventy v centre mesta, nejaké drobné podujatia a opravujeme, čo sa dá, takže celé centrum mesta prejde kompletnými rekonštrukciami, ale v doprave ten dopravný projekt uchopil v Bratislave dopravný projektant, ktorý s nami pravidelne konzultuje aj s dopravným podnikom a v podstate v priebehu pár týždňov začneme propagovať aj pre prešovskú verejnosť, ale aj pre
verejnosť v zahraničí, parkovacie miesta a systém dopravy. Treba zase povedať, že máme z toho takú obavu, lebo v Prešove je to naozaj veľké podujatie, 6,5 tisíc ľudí na jednom mieste, ale tak ako je nevýhodou menší štadión, že je v UEFA 3 a nie UEFA 4, ale trošku výhodou je to, že to nebude predstavovať až tak obrovskú záťaž na mesto. Keď sme sa stretli s riaditeľom dopravného inšpektorátu, tak veľmi vtipnú poznámku mal kolega z odboru športu, alebo teda z oddelenia športu na Mestskom úrade, kedy povedal, že veď v pondelok sme tu mali hokej, bolo tam skoro 4 000 ľudí a v pohode sme to v tej lokalite vyparkovali a nikto si ani nevšimol, že sme zahrali, tak akože že nemusíme mať veľké obavy, ale aj napriek tomu, že to berieme s kľudom, že 6,5 tisíc ľudí je absorpčná kapacita v meste Prešov, ktorá je v pohode, tak sa toho neobávame. Taká Dunajská Streda, tá má 12 000 arénu a 12 000 obyvateľov, čiže áno, ak je mesto, v ktorom na futbal príde viac ľudí, ako má obyvateľov, tak samozrejme, že tam treba hľadať tie kapacity, ale v Prešove 6,5 tisíc ľudí. Nechcem to zjednodušovať, nie je to vôbec jednoduché, ale tých vyparkujeme kdekoľvek. A ešte čo sa týka toho parkovania blízkosti štadiónu, sú bytovky. Tam je presne tá Volkerová ulica a tak. Nemyslíte si, že možno niektorí takí špekulanti budú práve využívať to, či má možno mesto Prešov v pláne nasadiť možno nejaké bezpečnostné zložky alebo nejako to riešiť? Aj polícia, to už budeme testovať ten užší perimeter alebo menší perimeter uzatvárania celej ulice Volkerova, Bionsonová, Čapajevová. Budeme testovať už od 3. mája pri tom úvodnom zápase, pri prvom zápase žien, keď by sa tu bude hrať pod gestiou UEFA reprezentačný zápas Slovenska žien, tak už v tom čase budeme sa pripravovať na uzatváranie ulic a práve ten dopravný projekt je o tom, že širší perimeter práve bude kompletne uzavretý, aby sa nám netrepali taký ten krásny výraz východňarský, aby sa nám naozaj netlačili do tých zón, kde nemajú čo hľadať cestovatelia, ktorí prídu autami na futbal. Takže naozaj. A hlavne, čo je dôležité, lístky sa predávajú len cez internet. Každý, kto si kúpi lístok, dostane podrobnú mapu s vysvetlením záchytných parkovísk, autobusov, cien parkovania, frekvencie liniek. Keď sa mu nebude chcieť a príde skôr a zaparkuje pri mestskej hale a bude chcieť ísť peši, bude vedieť prejsť peši cez Lávku na 17. novembra. Čiže všetci dostanú úplne kvalitné, graficky spracované informácie v rôznych jazykoch, či je to Slovák, či je to Ukrajinec, či je to Holanďan, či je to Dán. Všetci vždy s kúpou lístku dostanú informačný balík, ktorý im jasne a zreteľne povie, kam ísť môžu a kam nie, a verím, že to zvládneme. Dobre, super, tak ja teda dúfam, že to prebehne plynulo a bez ťažkosti a ďakujem vám veľmi pekne teda, že ste prijali pozvanie a že ste zodpovedali naše otázky a vám, milí diváci a poslucháči, chcem taktiež poďakovať, že ste s nami boli do konca a tešíme sa teda na vás pri ďalšej epizóde. Ďakujem. Ďakujem a do počutia, dovidenia.